Milovníci divadla si už od januára tohto roku mohli prísť na svoje a zúčastniť sa divadelných predstavení známej babylonskej štvorky B4. Títo nám prinášajú veľa optimizmu, dobrej nálady a pozitívnych myšlienok do svojich hier. My sme si hneď zavolali, dovolte mi, aby som vám ich predstavila. Pavol Zátek, Zuzka Lacková, Vlado Papík a Franky Tulec. Prvá otázka smeruje asi vedúcemu tohoto celého súboru, Pavlovi Zátekovi. Toto... No, tak to by som nechcel. Takže, Pali, ja si ich nevšímam. Trošku ma šokli, ale nevadí. Oni si ešte porozprávajú dneska svoje. O tom ti peru, vieš? Pali, áno, dobre. Super. Kto stal vôbec za tou myšlienkou vytvoriť toto malé, veľké teleso ochotníckych divadelníkov? Kto s tým prišiel? Ty si dobrý telec. No, asi by som mal začať celou tou históriou. Teda rok 1986 vzniká detský divadelný súbor Didero a potom niektorí dideráci, keď už majú nad 15 rokov a nemôžu hrať detské divadlo, nechceli ísť ku dospelákom a tak sa vytvoril pred rokom 2000 súbor Babylon. A z tohto Babylonu, čiže mládežnícky súbor, vznikla B4. No a myslím si, že keby Babylon nebol taký, aký je, že sú tam nápady hlavne tých detí, všetkých tých hercov, ktorí sú tam, prosto sú to ich myšlienky, študentské, veselé, napadité, samozrejme niekedy bláznivé, takže od toho to máš len kúsok, aby si niečo také ako B4 vytvorila. Ale to, že sme B4, to má... Stop! Tak, minúta. Dáme ostru. Ešte sa teda predsa vrátim k tomu. Ty ako vedúci tohto zoskupenia ich ale nemenežuješ, neriadiš, čo majú rozprávať, je to všetko taká vzájomná spolupráca. Ty ako vedúci vlastne nie si vedúci. Takto. Ale on vám je vedúci. Ja som trošku vedúci, som povedal. Pre niektoré záležitosti som vedúci, pre iné záležitosti je napríklad Fero vedúci, potom Vlado, potom Zuzka. Čiže je to taká tímová práca, ale myslím takto. Kolektív je skupina ľudí, kde jeden uznáva kvality toho druhého a pre naše B4 to platí 1000-násobne. Dobre, ale kto prišiel prvý s tou myšlienkou? Predsa v Babylone je veľa mladých ľudí. Radko Koreň ma oslovil, že či by sme nevytvorili takýto žáner, lebo že on keď videl naše predstavenie, Skrotenie zlej ženy a tak ďalej, a hovorí, že je to perfektná vec, bláznivá, takže prečo by sme nemohli takéto scénky robiť občas? No tak dali sme hlavy dokopy a oslovil som túto mladých, oni boli za a tak vznikla B4. Ja som počula, že bol veľmi tvrdý casting, že ste sa museli aj pripravovať. Bol tvrdý, museli sme sa pripravať, išlo tam pivo tvrdé a bolo to tvrdé. No. Hlavne ale to je úžasné, že zrovna vy ste prešli. Hlavne olovo sa pilo. Pebečko, no. Pebečko. Pivo borovičko. Dobre, a čo si nacvičil na ten casting, okrem teda tých tvrdých vecí, predpitného, pitného a popitného režimu? Ja som si nacvičil to, že budem súhlasiť s tým, že do toho pôjdem a výrazne povedať to áno, to bol základ. Vo vašich predstaveniach je veľa improvizácie. Fero, je tak? Je to samozrejme tak. Ja som ešte ani nič nepovedal. Ale dobre, tak pokračujem. Tak teraz môžeš ty. Takže vo vašich predstaveniach je veľa improvizácie. Áno, je. Áno. Už sa vám stalo ale niekedy, že ste kontaktovali publikum a publikum bolo nadmieru suché, to znamená žiadna odozva, žiadna akcia, reakcia, nič? Ja ešte k tej otázke predtým, po tom tvrdom castingu som bol 2 týždne na PN-ke, takže bolo to naozaj tvrdé. A potom som zavolal pánovi režisérovi, že vlastne čo sa riešilo. A dobre, už som trošku zašiel mimo. Otázka bola improvizácia publikum. To je stále výborné, pretože my sme výborní. Takže suché publikum nehrozí. Tak už sa nám stalo, že niekedy bolo 70 ľudí a bolo to o ničom, a potom napríklad bolo 12 ľudí a bolo to super. Mamina dokáže robiť naozaj výbornú atmosféru, moja, takže mami, ahoj, čau, super, ďakujem za podporu. Ale tak nosíme aj striekačky vodné sem tam, že aj to suché publikum vieme trochu zvočiť. A keby bolo suché publikum, tak máme aj vodopád. To uvidíme. Ale dúfam, že nám ho takto, pustia. publikum je nevyspytateľné. Napríklad stala sa nám taká záležitosť, že rehotali sa, boli úžasní a na konci sme sa ich spýtali, ako sa vám to páčilo a on hovorí, bolo to vynikajúce, tak som sa nasmial a prídeš na budúce? Nie. A prečo? No však už viem, o čom to je, už som to videl. Čiže zlaté pravidlo, že stačí jedna premiéra, repríza sa nekoná. No len B4 reprízy nemá. A o tom je tá vaša improvizácia. A ešte tak aj Franky mal taký zážitok, sme raz tak prišli a ľudia sa bavili, boli úžasní.
naozaj boli skvelí. Možno ešte aj o čosi lepší. Ešte lepší než skvelí. A naraz sme prišli a bolo po srande, no, tak to sa tiež stalo raz. Tak to si viem teda predstaviť. Teda vlastne neviem, lebo ja som sa skôr bavila na vašom predstavení. Až sa mi kamera triasla, obraz. Ale to je neprofesionálne, viete o tom. Začnem používať statív. Od toho je ten statív. No. Zuzka, ty máš také špecifické postavenie v tomto Niekedy aj zoskupení. posadenie, no. Posadenie. Ty musíš profitovať z toho, že si žena, oni ťa musia obskakovať, nosiť na rukách. Viem, že ti robia pleťové masky ohromné. Áno, áno. Mávala som kedysi vačky pod očami, už tie vačky nemám. Vďaka Môžem uhorkám. to Lebo už nemám oči. Ste ich vypálili kyslými Doslova, uhorkami. doslova. Fero, zase si to nepochopil, mal si doniesť šalátové a ty si zase tie kyslé. To nie je až tak pravda, naozaj neviem, koľko z vás pri televíznych obrazovkách používa zavarané uhorky ako pleťovú masku na očné váčky. Ja to vrele odporúčam, tí, čo boli na našom poslednom vystúpení, vedia, že to je pravda a neváhajte to vyskúšať. Naviažem na túto tému tých uhoriek. Ono takto, pôvodný nápad teda bol použiť ohrané šalatovky. Nabehli sme do jedného nemenovaného obchodu do Bily a tam vraj sa niekde v Povinne točil nejaký pornocasting a všetky uhorky boli vypredané, takže tak, dobre no. Čo? Ale my sme hovorili o kyslých, ale nič. Dobre. Tie sa nepoužívajú, hádam, na tých castingoch. Zuzka, ale vrátim sa k tebe, nie k sebe, k tebe. Tak aké máš ty vlastne postavenie v tomto Áno, súbore? presne takéto postavenie A mám v vôbec tomto dostaneš sa k súbore. slovu? Často ani nie, ale vôbec mi to nevadí. Niekedy sa proste len tak Sa ti niečo zväziem deje medzi s nami, tým dievčatami? prúdom. Chalani, vy ste aj natočili nejaký klip, inak krycie mena. To je koko. Roko. To je roko. A ako sa vysporiadavate s tou svojou celebritou v Kysuckom Novom Meste, byť to teda nie je sranda podľa mňa. Ako, viem, že teba sa to už netýka, lebo ty už si šťastne zadaný. Ale ty, Fero, faninky, Nájdu sa, sem tam sa aj stratia, keď ma vidia naživo a bez tej kapucne, bez okuliary, lebo je pravda, že ono s tými okuliármi to vyzerá lepšie. Fero, kde si? To už nie som proste ja. A ešte keď začnem hlbšie rozprávať, tak to idú do kolien. Ale ja bežne takto nefungujem. Ale každej faninke som rád, aj fanúšikovi. Sme radi, že vôbec sa im... A aby som ešte takto uvedol, nebola to len čisto naša práca, opäť to bolo skupinové, ale ako si sme v tom vytrčili len my dvaja s Vladom. A sme radi, že sa vám to páči. oni sa radi vytrčajú, že? Oni sú strašne radi v svetle reflektorov, takže... Vlado zase rád vytrča. Ja som minule vytrčil a... Odtedy si na jednom nemenovanom kanáli a stúpa ti sledovanosť. Áno, to povedali. Ste ale pekné dievča. Dobre, v škole ste sedeli v poslednej lavici, teba si pamätám v tej poslednej lavici, asi z vás nebudú právnici. Čím ste v bežnom živote? V bežnom živote. V tom normálnom živote, keď nehráš. Ja som učiteľ, riaditeľ školy a Povieš, že ja hrám stále. toto divadlo je pre mňa relax. Takže v pohode. Ventil po práci. Zuzka? Ja som taká úžasná aj v reálnom živote. A čo robíš v reálnom živote? A v reálnom živote som lekárka a okrem toho, že rodím deti, tak občas aj režem brucha. A pchá prsty tam, kde by nemala. A ty? Niekedy. Ale má na to papier. Má na to papier na rozdiel od teba, Fero, hej? Tak ja som iba labužník. Pasívny pozorovateľ. Ochotný. Ochotník. Vlado, ty? Ja Čo som robíš? ochotný na každú blbosť a vyštudovaný učiteľ, ale v tejto chvíli s takou pauzou mimo školstvo, takže momentálne Čakáš na ďalšiu školskú reformu? Momentálne robím marketing. Franky? Ja študujem stále na vysokej škole, ale hlavne sa venujem ako IT zamestnanec v jednej škole. IT? IT? Aj ty. IT aj ja. Aj my, vy, oni. Taký pofiderný IT pracovník. Kde Prekvapivo komunikatívny. som rada? Ešte niečo sa ideme Už nie, pýtať? už. Môžem ja? Hej, Dobre. môže? Môžem, nie? Počkaj. Áno. Dobre. Tak, kde sú tie styčné body s vašim profesionálnym životom a s divadlom? Ako napadá ma gynekolog, hej? To teda To nie je pekné, to nie je pekné, keď vás napadá gynekolog. Lebo sedí po mojej pravici, tak Zuzka, čo môže gynekologička využiť z divadla vo svojej praxi?
Tak Každé predstavenie musí byť pre teba určite pôrodom. Či Určite. s tými Niekedy odpovede na takéto otázky bývajú pôrodom. Ale nie, stáva sa ti, že ja neviem, máš si na operačnom sále a teraz tam nejaká taká formulka vbehne a ty si povieš, tak toto dáme do divadla, to si musím zapamätať. Tak stáva sa mi, že keď vidím také vlasatejšie deti, tak ako vychádzajú von, tak si spomeniem na Ferryho a keď vidím také holohlavejšie deti, tak si spomeniem na Vlada. Všetci sme deti. Všetci sme deti. Pali, ty ako riaditeľ? Tak tam ja skôr ako učiteľ, ako hovorí sa o učiteľoch, to už vysvetlí Vlado. A ja presne zastávam tú myšlienku, čo on bude o chvíľu vysvetľovať a myslím, že len vďaka tomu som sa dostal k divadlu. Alebo vďaka divadlu som sa dostal k učiteľstvu. Ešte, že nezamreže. Ďakujem za priestor. Ty, aj teda. ty? Bol by som rád, keby si to vysvetlil. Aj ty. Ešte nepreskočme, Vlada, on to veľmi ťažko bere, keď ho Dobre, nepúšťame. to Už s vami nemám o čom hovoriť v tejto chvíli. Absolútne. Ale so mnou môžeš. Ešte Dal nie, som ti áno. priestor. Ako my odídeme, nie? Takže Sa vrátime za 5 minút, nech sa ja to mám hľadá vysvetliť. za Ja to mám styčný bod s učiteľstvom a s divadlom. Styčný Kde bod, ináč, možno, či existuje vo fyzike nejaký styčný bod, ale dobre, nič, takže to učiteľstvo. Raz jeden taký mudrý človek povedal, keď nás po našom takom nejakom, nie našom, to bolo áno, naše babylonské predstavenie Romea a Julia minulé leto, a povedal, že keď nás to mal tak pohromade, tak povedal, že tak choďte teraz späť do sveta a nezabudnite, že dobrý herec vyjde s každým. A to je ten styčný bod medzi divadlom a normálnym životom, že keď máš niekedy pred sebou úplného blbca, tak nasadíš rolu, scenár si vymyslíš, text tiež a máš ho. A vychádzaš s ním. Áno, a vychádza to. To je úžasné počuť takéto. Ja to som dal dosť ťažkú vetu, ale No. A ja som zmeškala. to si musím pozrieť v repríze potom, čo som povedal. Ťažké vety. Franky, To je ty? viac menej presne to, čo aj ja využívam, že aj keď pracujem ako IT, pracujem na tej strednej škole a dávam do poriadku či už počítače v triedách, či už počítače v kanceláriách, kde ten styk s tými ľuďmi nie je pohlavný, ale iba takto verbálny a treba ich vlastne... Aj každý človek sa chce aj o niečom vyrozprávať, niekedy áno, niekedy nie. Treba sa prispôsobiť, byť milý, niekedy je ústretovejší aj... Niekedy je najlepšie vypnúť. Nie je to iba o sexe určite. A niekedy ten hardware je lepšie vypnúť. Fero hlavne učí na devčenskej škole. Aha, takže ty máš Teda vlastne... učí, pracuješ, je to Ty si tak? taká súdnica väčšných námetov. Ako dá sa tam zažiť veľmi veľa. Či už priamo od žiakov na chodbách, alebo aj cez hodiny učiteľov. To je nič, oni sa chystajú, pripravujú, to Ja si nakaz. nevšimajte. To je moje, to je ešte z minulého vystúpenia. Ja by som ešte k tomu učiteľstvu, že učiteľstvo a divadlo veľmi dobre k sebe idú, lebo každý učiteľ je výborný herec a režisér. Ak to nefunguje, nefunguje ani učiteľstvo. A preto aj moji kolegovia, režiséri detského divadla na Slovensku sú väčšinou učitelia. Vy už ste sa stotožnili s viacerými takými charakterovými postavami, Mariači mexický, Zuzka, pracovníčka spermobanky, Tyrat, Je mi to hráč, blízke. slepé, vdovy, polovdovy, také naivné trošku, vykradajúce tieto spermobanky, kde druh, krásne gynekologičky. Ktorá z týchto úloh alebo rolí, ktorú ste už hrali, vám je taká srdcu najbližšia? Otcová roľa. Nie, to je... To bola Krásková, tomu neber, hej? Ty si vymyslí svoju vlastnú. Dobre. A To tak začne? vždy sú to tie role, ktorých sa cítime dobre, že keď sa tam zakopeme a dobre si vyorieme tú brázdu. Taká metafora. To som čakal skôr od koka preto a od Koko, Roko, to sú Stále tie vyoraný. výborné. Stále vyoraný. Zuzka, to naivná baba, Ja som ktorá vyoraná. tam točí medzi, presne to funguje a ja už len takého nejakého starčeka, mudrca, alebo teda prezlečenú babskú ženu, hej, takže... Neviem, myslím ale je si, že pravda- preto vzniklo aj Koko Roko z B4, lebo to sedí. Teraz úplne vážne a seriózne je naozaj veľké... To už je druhýkrát dnes. Druhýkrát to už mám rekord, tak už nič To normálne si sa nečakajte. ani nerozprával. Je pravda, že sú ľudia, ktorí vyslovene chodia na také by som povedal výdobytky kostýmerské pána Zateka, vyslovene sa tešia, s čím zase príde, s akou sukňou. A stáva sa takým trendom v Kysuci momentálne, už sa snažia naozaj, že Zatek séria, hej, nejaké šaty Zatek séria a tak, výborné. A kde chodíš na tie kostýmy, Jozef?
Napríklad pred 3 týždňami tu bol Niečo taký pohodené? výpredaj, tak som za 8 eur kúpil 4 gelitové tašky. Perfektné. A to sa dá použiť v práci, Fero, nie? Nechodíš do práce potom tak namaskovaný? Raz som išiel a nepustili ma do školy, keďže bolo Ježiš, zapadol zavreté a medzi študentky. študentky som zapadol a pušťali až po zvonení a bolo to tam veľmi komplikované. A... Bola sobota, nie? Nič dobré. Ty, ale to mohol byť problém. Čo do budúcna pripravuje? Zuzka, ty sa ani nedostala k reči, prepáč. Zuzka, povedz. Ja som len chcela prerušiť toto všetko, čo sa tu dialo. Tak končíme, že hej? Ja sa Už? najlepšie cítim Aj ty? väčšinou v tej roli toho uzemňovača. Že častokrát tu chlapci potrebujú trošku uzemniť, tak Ty máš rada asi uzemním. najťažšiu rolu Áno, z tej je to kráskovej ťažké. role. Áno. Sa ti nečudujem to, akože týchto dať stále do nejakého takého vyhraneného, tam, kde sa chcem dostať, to je neskutočne ťažké. Ja si to dneska vyskúšam na vlastnej koži, dneska je to drina. Pre mňa Som rada, že ohromná mi to drina. konečne niekto uznal. A preto má B4 4 režisérov. Ktorí tu bohužiaľ dnes nie sú. Našťastie. Hrajú sa na scenáristov vedľa a píšu nové scénky. A môžem teda už No, teraz... poď tretíkrát seriózne daj. No to už nebude seriózne. To uzemňovanie, aby ste vedeli, ako to funguje v B4, keď Zuzka hovorí, že rada je v roli toho uzemňovača, To som zvedavý. tak ona ináč to málo kto o nej vie, málo kto, to nie je tu v papieroch, ona chodila 5 rokov na judo. A keď je toho naozaj veľa, tak ona nás tu chytí a teraz tie osotogáry nás tu mlatí po zemi, nás tu všetkých uzemní. On vie Potom asi o tom svoje, že? Lebo on s ňou býva častejšie v kontakte. On sa potrebuje vyrozprávať tak nepriamo, Počujem takže... ma, ale poradňu si necháme na budúce nejakú takú predmanželskú. Dobre, hej. Môžeš nám potom, a môžeš ísť aj sám. Tak ja iba k tomu keby si uzemňovaniu, chcel, no, môžeš dobre, aj ako. monológy dať. Určite sa niekto nájde, kto by ťa rád preliečil. Zuzka, dovolíš, Aká aby je tam niekto ďalšia preliečil? otázka? Čo do budúcnosti Či ti plánujete? pasuje, tu sa pozri. Čo do budúcna? Chalani a žena. Celkovo, alebo kokoroko, alebo kam Kokoroko, sme... celkovo, B4, na čom pracujete? No, Pracuje? Sa zámerne pozerám na teba, lebo ty si tak tu dneska za pracujeme s najserióznejšieho. Babylónom, Pracujeme na Karlovi Čapkovi, otcova roľa. Jeho ja to nebolo, my som povedal, že ľudstvo v budúcnosti, to čo on... RUR, niečo také? RUR, ďalej aj zo života hmyzu. Záleží od toho, čo mládežníci vymyslia, len ťažko sa to rodí, pretože nejdem ukazovať, nepatrí sa, odišli mi do Čiek a tým pádom tá tvorivosť poklesla. Franky to všetko nevytrhne. Ale keď sú dobré kombinačky, ide to o čo si lepšie. Rodí sa to veľmi ťažko, no a B4, čo chystá, tak to vieme, že kyblík. A ostatné to sa ešte uvidí. Ja už verím. Ako samozrejmosť, že jedna zo scénok je vždy kokoroko niekde, ale tiež ani my poriadne nevieme, že kde sa ocitneme. Takže ďalší klip nehrozí? Na ďalšom klipe sa pracuje, texty už viac menej na 90% sú. Ale ty určite ešte pomýliš. Tak Ešte sa pomení. dáme, nie? Ideš dať? Nie. A ty? A čo? Aj ty. Aj ty? Nie. A... Ešte neodchádzate, nie. chalani, ešte Nedáme počkajte, hej. Takže plány do budúcna vieme, tam nejaký čapek, tuto nejaký klip, ty určite nejaké tie pôrody, ty ešte klasifikačné porady, vydaňové odvody, predpokladám. Tak, Vlado aj podvody. Nezabudnite, čas sa kráti, hej. Treba všetko priznať. A ja po sobotách inštalujem záchody. Ale takto, k tej B4 taká zase podstatná informácia o práci B4. B4 je unikát v tom, to asi nebude unikát, ale teda my to tak robíme. Ale u nás v našom meste ste unikát. Asi. Ale áno, toto si to povedal, mi to došlo. Hej, my nepracujeme, Skromný unikát. my sa na tom bavíme. Čiže pre nás to nie je práca, to znie ako trošku také akože až nepravda, ale tak to jednoducho je. My si sadneme, tvoríme, smejeme sa a to je na tomto A najlepšie. dúfame, že To je sa tá na naša- tom budú baviť aj ľudia, ktorí na nás prídu. Tretíkrát som seriózny. a vždy Minimálne je my nám piati sa ľúto, bavíme. že odprezentujeme len 1/3 toho, čo vymyslíme. A vlastne tým, že nemáte reprízy, tak stále máte námety nové a nové, pretože každé vaše predstavenie je netradičné, neočakávané, sami neviete, kam sa dostanete, odkiaľ ste vyštartovali. Ono vždy, tá polovica toho vystúpenia je taká niekde v oblakoch. Hej, to sa stalo teraz, minule sme mali také etapu, že sme odohrali, myslím, prvú a druhú a naraz sme pozreli na hodiny a tak toto budeme tak 4 hodiny, poďme niečo s tým robiť a naraz sme v priebehu predstavenia museli skracovať a vymýšľať to, aby to tak nejak sa vošlo, aby ľudia nezačali niečo hádzať alebo podobne.
Takže tak. Úžasne premostuješ, Vlado. Bola to otázka, dal som nejakú odpoveď na to, čo bolo. Áno. Dal si výbornú otázku. Otázku som dal výbornú, hej. Mne to sa ešte páčilo na vašom poslednom predstavení, bola taká tá klubová atmosféra, to znamená, že Áno, ľudia sa tu... lebo to je atmosféra ako zo mňa, to preto to naberá iný rozmer. To sme si všimli, ale páčilo sa mi, že ľudia sa tu mohli aj zabaviť, aj ste teda aj si popiť, aj sa tak akože necítila som sa tu ako v nejakej veľkej budove, kde nejakí štyria sa o niečo snažia, ale celku príjemne to tu bolo. Plánujete toto opakovať nejakou pravidelnosťou, sa to má stať v našom meste? No, my sme to už aj povedali, tak to zopakujeme, že je to iný žáner, hej, skôr ku kabaretu, takže takýto kabaret by sme chceli zopakovať raz do mesiaca. Teraz by sme sa mali stretnúť s našimi divákmi v bare, hostiami po Veľkej noci, len uvidíme, čo Brno spraví, kedy. A nie je to predstavenie, to znamená, že tam poznáme len premiéry, tam reprízy nie sú. A vymysleli sme to práve preto, ten žáner taký, aby tu bolo niečo nové. Hej, že prosto diváci sa prídu nielen zabaviť na nás, ale si prídu aj pokecať, vypiť si niečo, prosto dobrá nálada a myslím si, že je to dobré, že sa nám to vyplatilo, mali sme dobrú myšlienku, lebo teraz 2 hodiny, aby niekto zotrval s tým, že odchádza natešený na divadlo, klobúk dole. Alebo odchádza po 4, ako aj tí tu boli, keďže sa tu ulieva. Áno, to nie je zabaviť, napiť, ale napiť, zabaviť, väčšinou. Tak ale ja som asi potom odišla zavčasu, skoro. No, asi hej, lebo asi tá zábava a to pitie bolo trošku opačne, aj tá kamera bola taká roztrasená potom a to išlo. Zotrvám trošku dlhšie. Ale treba sa nájsť. Ale aj takíto diváci nám robia radosť. Recept starých materí sa nájsť, dobre. Takíto diváci, čo prídu, otočia sa, odídu. Kde som to bol včera? Neviem vôbec. Nebol si tam divákom, tak preto si to nepamätáš. Tak, niekedy to musím skúsiť. Dobre, vážení, tak ja vám prajem teda veľa dobrých nápadov. Teším sa na to ďalšie predstavenie v apríli. Dúfam teda, že bude, že budete všetci v zdraví. Vám dvom prajem, tebe teda vydrž po dnešnom natáčaní, viem, o čom rozprávam. Vám dvom prajem ďalší nejaký ten zaujímavý klip, nech vám sledovanosť stúpa. Bude, nie. Ja to tam kliknem viackrát, ak teda môžem, hej. To nepomôže. Tie lajky vám dám, to sa nepomôže, hej. Ale ďakujeme. My to skúšame. Výzva televíznym divákom, že klikajte, lajkujte. To už je iná vec. Choďte na predstavenia týchto 4 úžasných ľudí, fakt to stojí za to. Ale tak snažili sme sa 2 týždne poctivo aj my to klikať na rôznych počítačoch a vstuplo toho. Dobre, tak čo sme Ja si myslím, že už ich môžete vystrihnúť. Už to je len o mne. Ja by som ešte na záver to, že takýto žáner sa nedá robiť bez takýchto ľudí. A bez takýchto ľudí. Už nerozprávaj nič, to mal byť zlatý klinec, potom už príde len znelka. To malo doznieť tam. A vodopád, je tam vodopád, ja sa nečítam tam vodopád. Ja sa uhnem ešte vodopádu, hej. To netečie zo mňa. Prosím ťa, už to zastav to, lebo oni už sa rozbiehajú. Už je po vodopáde. Ako nič, že návrh pačúra, nič dobre. Končíme, či ako? Tak, terminátora. Ďakujeme veľmi pekne. Tam má ešte papier. Pozdravujem maminu, priateľku a celú školu, kde pracujem. A ja pozdravujem maminu, priateľku a celú školu, kde nepracujem. Mama má priateľku? Ja už odchádzam, ja už som tu úplne zbytočná. Tak a druhá časť je okienko B4. Takže otázka na vás, prosím vás. No. Ale teraz som stratil úplne, že takú nejakú myšlienku. Lebo nemáš tie dosky, choď si pre ne a určite budeš... Lebo to sú podľa mňa dosky, ktoré znamenajú To bude preč, my si to iba takto dohráme a my to aj tak vystrihnú, to je úplne jedno. Tak, otázka, ktorá nebola som chcel povedať to, že... Tu má druhú stranu, takto to vzťahli s nami. Dobre, a tu je napísané, že prosím vás, keď poviem, že vaše predstavenia za niečo naozaj stoja, platí pôvodná dohoda 1500 € na účet Slovenskej sporiteľne 323... Nič, dobre. Platí. To nie je naše číslo. To platí, to pán režisér, tak neviem. To mohlo byť vtipné a nedopadlo to vtipne. Už to musíme to rozprávať. A dnes sa nebude žariť potom už, keď nebudem tú topánku mať, ale dobre, tak ja vám zvídam. A ja mám úzol na nej. Dobre, tak vám ďakujeme od vašich primáčov, či poslucháčov všetkých od primáčov a my ideme asi na pivo. Idete s nami? Máme takú
Mám vychytenú reštauráciu, ktorej nemôžeme robiť reklamu, ale nájdete ju na konci mesta. Hej. A varia tam detské stehenka. A ja tam môžem chodiť v papučiach. Mám to dovolené. Ja som cez vodopad teraz. Opäť ideme tú banku. To je v poriadku, to tečie zo mňa, ešte to nevypli. Toto som mal na spermobanke, tieto okuliare. Asi áno. Alebo nie? To sú krásne detské hry v pohode. No a tá ďalšia otázka bola, že prosím vás. Si vás nevolajte sa mi tu po tých rekvizitách, áno? Tak koniec. Mám iba na hodinu a pol, takže už nám odbilo, bohužiaľ. A zarekujeme ešte či už nie? Nie. To by stalo veľa peniaz.